trhom súvisela poloha miest na kryžovatkách regionálnych ciest. Práve odbytisko poľnohospodárskych plodín a najmä remeselných výrobkov bolo zrejme najväčším lákadlom pre prichádzajúcich hostí. Z viacerých prameňov zo 14. storočia vieme o smeroch vtedajších frekventovaných dopravných ťahov. Už prvá zmienka hovorí o levoči ako o cieli veľkej cesty smerom od Spišského podhradia, na ktorú sa niekde pri Klčove napájala cesta idúca od Spišských vlách a Bystrian. K juhu prichádzala k levoči cesta od Spišskej Novej Vsi, Harichoviec a Odorína a od západu viedla cesta od Spišského štvrtka a kežmarku cez Dravce, kde bol postavený kamenný most. Samozrejme, tieto obchodné trasy mali svoje pokračovania, ktoré spájali Levoču so vzdialenejšími obchodnými centrami. Existuje ešte jeden proces dokladajúci ekonomickú silu sídla alebo regiónu, ktorý nepozná časové obmedzenie. Deje sa dnes a dial sa aj v stredoveku. Je ním prílev a koncentrácia ekonomicky aktívnych a podnikavých ľudí, ktorým sa v hospodárskych centrách vždy otvárali široké možnosti uplatnenia. Presne to sa dialo v 13. a 14. storočí aj v Levoči. Nesvedčia o tom iba písomné pramene, ale aj samotné mesto, jeho urbanizmus, architektúra i potreba mesto obohnať hradbami už v 13. storočí a tak chrániť jeho bohatstvo pred rukami zlodejov. Nevidíme za tým príbeh mesta ako neživého organizmu, naopak, vidíme tu príbehy ľudí, ktorí toto mesto vtedy tvorili a stvorili. Najviac správ sa zachovalo o najvyššej vrstve, o mestskom patriciáte Levoče. Ich povinnosti boli rovnako široké ako ich práva predsa len sa museli o mesto postarať, aby nechátrali hradby. Kostolu nezatekala strecha, aby na trhu nekazili obchod nižšími cenami lacnejší remeselníci alebo podvodníci. Nejeden levočský richtár a prísažný mal na konci roku vrázky na čele, keď mesto smerovalo do mínusu. Vedeli, že sú to oni, kto manko musí vyrovnať a až potom mesto odovzdať novému richtárovi. Iný pohľad na mesto musel mať menší remeselník, bývajúci v bočnej ulici a v menšej dielni, zaučajúci do tajov remesla jedného dvoch tovarišov. Jeho pracovný život sa točil okolo miestného trhu, kde predával svoje výrobky a zároveň dohadoval nákupy surovín pre svoje remeslo. V podobnom kolobehu stál i miestny poľnohospodár, ktorého každodennosť a druh ponúkaného sortimentu neúprosne závisel od prírody a jej vrtochov. Rozmanitosť a početnosť remeselníkov v Levoči poznáme až z novovekých prameňov. Tak napríklad v roku 1542 bolo v Levoči 163 majstrov v 34 remeslách. Staršie pramene však o takýchto štatistikách močia. Najmenej pozornosti venujú pramene najnižším vrstvám obyvateľstva mesta. Títo ľudia v meste žili a pracovali, no nemali podiel na jeho správe. A nemusíme si pod nimi predstaviť hneď bedárov a špinavcov, povaľujúcich sa v mestských uličkách. Boli to predovšetkým ľudia starajúci sa o chod domácností bohatých mešťanov, slúžky, komorníci, práčky, kočiši, uhliari, z levočských lesov či meskí zriadenci. Väčšina z nich prišla do mesta z okolitých dedín, aby uživili seba aj svoju rodinu. O ich pohybe z mesta a doň však netušíme nič. O to viac možno predpokladať mobilitu u rôznych podvratných živlov, ktoré patrili ku každému stredovekému mestu komediantov, podvodníkov v kartách, žobrákov i žien ľahkých mravov. Bola to temná stránka hospodárskeho pokroku a rozvoja bohatého mesta, akým sa Levoča v dobe vrcholného stredoveku stala. Siluetu mesta zo záveru 14. storočia už vytvárali objemné hmoty kostolov a ich veží, kláštorné objekty, strechy viac podlažnej zástavby domov a horizontálne línie múrov mestských fortifikácií. Táto základná panoráma mesta sa pre Levočú stala charakteristickou po celé stáročia a pretrvala až do dnes.